Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z obce Dobroč, okres Lučenec. Je to dedinka medzi Mýtnou a Lovinobaňou. A máme tu pre vás na predaj tento pekný domček za výbornú cenu. Je v pôvodnom stave, ale po prerobení môže dávať dokonalý taký komfort bývania v obci. Veľký pozemok je za domom, takže aj pre vaše deti bude miesta dosť. Ak vás niečo takéto zaujíma, poďte sa na to pozrieť spolu so mnou. Tak ako priatelia, páči sa vám takýto domček? Viete si predstaviť po vysúkaní rukávov, ako si ho prerobíte a budete mať pekné bývaničko podľa seba? Tak ak máte záujem sa naň pozrieť aj naživo, tak mi volajte, píšte Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mail igor@ambrozy.sk. Kľúče mám, teším sa na vás. Pekný deň.